Hej, poďme si spolu robiť vajíčka. Potrebujeme 2 vajíčka, mozzarellu, maslo a tortillu. Masielko si dáme na panvičku. Bum. Máme ho na panvičke a zapálime si plyník. Poďme sa pozrieť, či to funguje. Ale áno. Funguje. Zapálili sme si plyn. Keď je masielko rozpálené, dáme si tam vajíčka. Vajíčku necháme robiť a dáme tam prikrývku, aby sa rýchlejšie spravili. Ideme si zatiaľ pripraviť tortillu. Tortillu rozkrájame do stredu, aby sa dala prekladať. Ja som si to vlastne takto tu vypočítal, aby som to mal presne ako keby v strede. Tu skrája a šup rozkrájať. A rozkrájame. Ideme. Bum, rozkrájané. Keď sme si to rozkrájali, poďme sa pozrieť na mozzarellu. Mozzarellu, na vajíčka vlastne. Fíha. Mozzarellu si vlastne takto tu rozdrvíme. Keď máme rozdrvenú mozzarellu, môžeme si ju ešte aj takto tu pokrájať. Rozdrvenú mozzarellu si roznesieme po celej tejto ploche a ideme k vajíčkam. Vajíčka, keď už sú takéto trošku chytené z vrchu, tak si ich dáme dole, pretože chceme mať pekné šťavnatučké vlastne žltko. Vajíčka si zoberieme, dáme si ich na tortillu, na mozzarellu a jedno pôjde hore, aby sa prehlo, aby sa to vlastne vajíčko rozpustilo a druhé môžeme takto tu hodiť, preto aby sme ho mali aj dole kopcom. Aby sme mali žltko k tortile. Môžeme si dať hociaký kečup, ja som zvolil klasický kečup, Hellmann's asi, dúfam, klasický. Môžete si dať jemne palivý, tak toto bude asi lepšie a tak ďalej. Potom ochutnali sme trošku mozzarelly a bola dobrá, takže v počiatku tým je, nesmieme to takto prekladať, musíme z tejto strany, aby sa presne toto tu stalo, pozrite. Keď vám to trošku vytečie, to nevadí, pretože to je len dobré, potom to vlastne zjete. Pozrite. Tak si to položíme, aby sme to rozstrelili ešte a voilà. Tu je ďalšia špecialistka. Pre viac takýchto receptov daj like.